Drahí moji hrišnici, hlboko sa vám ospravedlňujem za drobné meškání. Ale z dôvodu, že je vo vašom meste problém s parkovaním, je ťažké sa volakám dotrepať, trízvy alebo na čas. Alebo aj vôbec. Ale aspoň, že tu máte semafory v porádku. Ale teda prejdime radšej k obradu. Dolores, Dolores, naučatá pekle mores. Artibasa milá naša, tancovala pri tebe celá kasa. Včera som si chytal kolena, dneska už si na márach vystrená. Včera som si hladká víčka, dneska už si horí svíčka. Dolores, Dolores, naučatá pekle mores. Keby si nebola pila pálené s rodolišom, nedošol by hrobár s čiernym krížom. Lenže si ty sprostá pila pálené s rodolišom, tak sa musel doterigať s Mercedesom a čiernym krížom. Dolores, Dolores, naučatá pekle mores. Čítanie. Čítanie z Evanjelia svätého Slova. Tento človek není človek, čo rozum potratil, keď sa zbytočným nápojom hovado obrátil a jak padne do kaluže, bude posteľ jeho a svine tam líhajú z obyčaja svojho. Môže to byť ešte človek, čo na tú vlastnú škodu šlope, to páleničsko jak hovado vodu. Vôľ vie, kedy má dosť pitia, bázie tvár nemá. Aj strom vyschne, keď koreň má príliš veľkú vlahu. Aj korhel sa nenazdá a zdravý má v ťahu. Ladviny prechlastané, pečenia kameň, ani sa nenazdá a je s ním amen. Nastáva nám, ľudkovia, smutná hodina. Už nám naša milá basa umrela. Umrela, kde duša pôjde, takú prechlastanú Peter nepríjme. Už ide do hrobu, nechce sa jej hniť, lež ju pochováme, dajme jej napiť. Domini, domine preláte, bol nám vodkám, bol nám slivovicám, alebo aspoň bol nám vinám. Et cariutem nostram, et omnibus clastatorum. Domine, domini preláte, bol nám celebritám, bol nám herečkám, alebo aspoň bol nám kurtizánám. Cariutem nostram, et omnibus miluvandum. Il silvis resona dulceia carmina, il silvis resona dulce carmen. Sa moja nedodri, tak dám si liter do... Ale čo, vlastne však sami máme málo. Adam, môj milý. Ach, môj milý Adam. Ja na šejku hľadám. A ty tu na márach. Jak vrcha na kárach. Ach, Adam, môj milý. Ani
ta nesmili. Tabak ti z nosa trčí a furt sa ti krčí. Zavrite to hrišné telo, aby mi tu nesmrdzelo. Poberme sa všetci vdali, však nám tu nič nenalali. Pardon teda, ešte sa ospravedlňujeme za malé fópa, ale teda ešte prvne z našu basu zebereme, tak účko Svatá Barbora. Poďme sa mi k vyššej moci pomoliť, aby nám pomohla tento post prežiť. Ale my sme zvyknutí na ťažké doby, však si odtrháme stále od huby. Lebo že živorí polka národa, není veru, vravím vám, žiadna náhoda. Národné menu nám netreba veru, môžeme si ho dovoliť len na sekeru. Hlavne, že tým na tom najvyššom vrchu odkranutá trčí mozol na bruchu. A my dané vysoké musíme placiť, však volá kto musí brucha naplniť. Keby oni skúsili, tak ako my žiť, zistili by rýchlo, že máme holúry. Všade, že sa pozrieš, samá dražoba, však nemáme na víno, ne to na chleba. On človek! To je dobré, daj. Na božičkách sa nám tiež zdvihli úroky, a tak nás banky držá dobre pod krky. Aj za gumky. Skúšaš stále dokola, či máš správny pin. Všetko je v porádku,
to len zdražil plyn. Na aute už nechodíš, stačí bicykel, čo na tom, že ti v zime primrzá sopel. Aj ochorec sa bojí každý jeden z nás, lebo v lekárni nehá celý Majlan zas. Na čo sme si volili za novú vládu, aj tak sú tam všetci len na parádu. Len sa medzi sebou furt natahujú a že bude lepší, iba sľubujú. Veľa ľudí, povím vám, nebude tu kľud, dokál sa už nezbúri obyčajný ľud. Veď to není žiadna veľká sranda, v parlamente je všetko len jedna banda. Tento rok si volíme aj prezidenta. Kapitán sa tak tešil, a to není for, že od samej radosti prešiel semafor. Šašo ten nás nechce predať mafii, ten blázen chce bojovať v prvej líbii. Pele sa zas ohrádza, že s nikým nebýva a s jamkami v lícach sa na nás usmíva. Všetci sa chcú tváriť, jakí sú dobrí, a pritom si sú doma plniť trezory. Ty sa snažíš porúbať každúčky halír, nech potom do špitálu máš na svoj papír. Oni si dvihli platy, majú blahobyt, a my si nemáme s čím ani utredriť. Aj tak všetko rozkradnú, hlava nehlava. Drahí moji, povím vám, to je odvaha. V Slovenskej republike to vám je krása. Môžeme si tu jak páni brucho natrásať. Nebude to ale cvičením jogy, to len na ceste sú strašné hrboly. Poslanci nám sľubujú, že to oprava, na každičku jamu bude záplata. Keď sa ale zamyslím, jak rýchly majú krok, cesta hrbatá bude aj budúci rok. Treba ale spomenúť ten veľký skvost, konečne nám v Lohovci opravili most. Dlho by som takto vyprávať mohol, ale už ma voláko aj smat premohol. Daj jeden. Daj to Ušovi. Ale sebe to ulíva. A na nás, jak Ivány na tom vrchu. Keď sa budeš lepší modliť, to dám aj tebe. No lepšie časy sa prosím, teraz modlíme. A ešte si pred postom spolu vypíme. Nadišla už smutná chvíľa, dohrala si basa milá, pohnúcim nad tebu stojíme, slzy jak vrak od žalu roníme. I keď si snad smrdzejú zuby, bola si ozdobu hudby. S ostatnými nástrojmi bok po boku, hrala si do tanca i do kroku. Na čo dlhé chvály a veľké vety, nech sa s tebu lúča klarinety. Chlástom presícené tóny, nech sa s tebu lúča baritóny. Aj krydlovky, čo vínko pijú,
na tvoju čestlivé tóny bijú. Aj kontry, čo sa neustále vadili, najradšej by rumové slzy ronili. Aj iná basa družka tvoja milá, od žaluby si rada zakvílila. Nakoniec mohutné hromia blesky, na slávu tvoju zahrajú činele a bubny všetky. Drahí moji veriaci, čo vám prečítam oznamy. Takže nakoľko sa nám blížia voľby na prezidenta, a keďže teda sa mi mnohí sťažujete, že si nevíte vybrať, tak som sa rozhodol ísť kandidovať aj ja. Každý, kto ma podporí, dostane liter. Pripomínam, že účasť vo voľbách je povinná a preto každý, kto ma zvolí, môže aj u mňa získať úplné odpustky. Mnohí z vás pri spovedi žiadajú o radu, že si nevedia rady s problémom zálohovaná fľaš. Preto som zo svätého písma našol riešenie. Slová svätého Piata znejú: keď ta pokúša ruka, otni ju. Netreba ti takú ruku, čo ti podáva nealko. Samozrejme ale, aby nedochádzalo k nejakému nešváru medzi nami, a teda aj tým je takéto 9. prikázaní: nevypiješ pol deci blížneho svojho, aby... To je to prikázaní, teda. Ešte raz, aby sme to pochopili. Takže tým je to 9. prikázaní: nevypiješ pol deci blížneho svojho. A aby sa tomu predišlo, tak každý takýto hriešnik dostane ako pokání: nalej blížnemu svojmu ako sebe samému. No ale ako ste si už všimli, a ako som spomínal, máte tu s tým parkovaním veľké obtiaže, tak preto som sa rozhodol ísť príkladom a spýtal som sa dokonca umelej inteligencie na vhodný dopravný prostriedok do Trnavy. Problém s parkovaním som zatiaľ nepostrehol. Dokonca to pri mne žere len 2 litre na 100 kilometrov. Drahé hriešne duše, z dôvodu zvýšená ceny za elektrickú energiu vám oznamujeme, že svetlo na konci tunela ostane vypnuté. A ešte teda, keď budete teda, keby ste chceli čuť po obradoch, tak tuto v kaponke na radnici, tak tam budem spovedať a teda môžete sa dosť vyspovedať a vybavíme, čo treba. Basa je už pochovaná, robota je dokonaná.